Elo a tajomstvo semienka. Bol tichý jarný deň. Všade bolo cítiť vôňu trávy a čerstvého dažďa. Elo sa prechádzal po záhrade a v ruke držal malé semienko, ktoré mu dala jeho babka. Toto je semienko jablone, povedala babka, keď mu ho podávala s úsmevom. Ak sa oň budeš dobre starať, raz z neho vyrastie veľký strom plný jablk. Elo si ho prezeral zblízka. Z tohto maličkého semienka niečo vyrastie? To nemôže byť pravda. Babka sa len usmiala a povedala: Vyrastie, Elo, ale potrebuje na to čas a trpezlivosť. Elo prikývol, no v duchu si pomyslel: Čas a trpezlivosť? To znie naozaj nudne. Ešte v ten deň Elo v záhrade vykopal malú jamku, vložil semienko dnu a prikryl ho hlinou. Každé ráno bežal na to isté miesto a pozeral, či už vyrástol strom. Prvý deň nič. Druhý deň nič. Tretí deň stále nič. Elo dupol nohou. To semienko je pokazené. Babka mi asi dala také, ktoré nefunguje. Zrazu z konára nad ním sa ozval známy hlas. Múdra sova sa na ňo pozerala a spýtala sa: Čo to tam máš, Elo? Elo si povzdychol. Zasadil som semienko, sova, a polievam ho každý deň. Ale stále nič nerastie. Chcel som mať strom, ale vôbec nič sa nedeje. Sova sa zachychotala. Ach, Elo, niektoré veci v živote sa nedejú hneď. Strom potrebuje čas, aby mohol vyrásť. Tak ako ty potrebuješ čas, aby si sa naučil niečo nové. Pamätáš sa, ako dlho ti trvalo, kým si sa naučil jazdiť na bicykli? Alebo koľkokrát ti spadla väža z kociek, kým si ju postavil? To všetko potrebuje čas a trpezlivosť. Tak ako tvoje semienko. Elo sa zamračene pozrel na zem. Ale ja sa snažím, polievam ho, starám sa a nič. Sova kývla krídlom. Možno by si to mal vidieť trochu inak. Zavri oči, Elo. Teraz ťa zoberiem priamo k tomu semienku. Elo zatvoril oči a zrazu cítil, ako sa všetko okolo neho mení. Zem sa rozžiarila teplým svetlom a on sa zmenšil. Bol teraz taký malý, ako to semienko. Stál v tmavej zemi, kde bolo ticho, pokoj a teplo. Zvnútra počul tichý hlások. Pšt, neruš ma, Elo, ja tu teraz rastiem. Kto to je? Spýtal sa Elo prekvapene. To som ja, to tvoje semienko. Ale potrebujem ešte chvíľku. Neboj sa, nie som lenivé, iba sa pripravujem. Vyrastiem, keď príde ten správny čas. Elo sa rozhliadol. Okolo videl drobné korienky, ako sa pomaly preplietajú v hline. Všetko sa hýbalo, ale veľmi pomaly, no pokojne a s istotou. Aha, takto to funguje? Spýtal sa Elo. Takto vyzerá rast? Presne tak, odpovedalo semienko. Každý deň robím malé kroky, ktoré ty nevidíš. Ale raz vyrastiem a budeš na mňa hrdý. Elo otvoril oči a opäť sedel v záhrade. No tak čo, Elo? Povedala sova. Veci, ktoré stoja za to, nie sú hneď vidieť. Trpezlivosť je v našich životoch dôležitá. Elo sa pozrel na zem a usmial sa. Tak dobré, dám mu čas. Každý deň ho polejem, ale už nebudem čakať, že vyrastie hneď. Sova prikývla. To je múdre, Elo. A vieš čo? Čím viac sa budeš starať s láskou, tým silnejší ten strom bude. A keď raz vyrastie, jeho jablká ti pripomenú, že všetko dobré potrebuje čas. O pár mesiacov neskôr bežal Elo do záhrady, tak ako vždy. A tam zo zeme vykúkala malá zelená rastlinka. Jej lístočky sa jemne kývali vo vetre. Elo bol celý natešený. Pozri, sova, už vyrástol, už je tu! Sova sa tešila s ním. Vidíš, Elo, a ty si myslel, že sa nič nedeje. Elo si kľakol k rastlinke a potichu povedal: Ďakujem ti, že rastieš. A sľubujem ti, že ti dám toľko času, koľko budeš potrebovať. A odvtedy Elo pochopil, že nie všetko, čo chceme, musí prísť hneď. Niektoré veci rastú potichu, pod zemou. A práve tam sa deje to najdôležitejšie.